Na čo? Čo im mám povedať na to? Tak je. Zostaň, zostaň. Aj tie ďalší, ne, lebo aby tu nežrali ten oný. Vypadni. Malá, lebo tu budeš žrať. Kde je? Milasku. Tu máš tikotku. To nie je taká ťažká. Dokedy sa tu budeš zonať? No, hej, všade boli. A na čo to tu? Tak to má. To ty? To je taký rozdiel, Ježíš. Ktorý to ten tak spí stále? Ktorý z nich, ja neviem, ktorý. Ten, no. Ktorý to z nich spí? Tam, ten krajný? Tento, áno, ten Čo má má to také biele, hej? Áno, a aj pace má celé biele. Hej, Mucinka, pozri sa, to je pekné. Hej, kúkaj, hej. Jak to mi šumí, jak mami prihovetí. Kúkaj. Krásne. 5. Fakt, akože je to pekné, ale je to na nervy. A 6 ide tiež, hen kúkaj. Kúkaj, hen. Kúkaj, kúkaj. Kúkaj, hen, hen, hen. Kúkaj, kúkaj, kúkaj. Jak jebne dole, saď to Neviem, frajer zoskočila, kde videla si to. Ježiš, ako kúkol, hen, hen. Jenom chodí. nekáže, nech ho kusne. Nevieš? Však tuto vpredu to biele, tá záhradka, jak je spravená. Čo ale, že on aj tam napichal. To ich moc nebaví. Lebo tu nás majú moc. Jeden šivák furt taký Au. muž. Au. Nukaj. Ty si slabá. Keď ja tebe tak urobím, kajakami, ne? Aj, dobre. Potom im dám, no, keď im to dám do nitra. Jedna sa trastie úplne tak, nech tam je. A henta, čo zomrela, tak tá bola taká hnedá, taká čokoládová. Nie čokoládová. Je to už na mňa